Predstavte si, že sa vám stratí pes a budete ho musieť hľadať stovky kilometrov od vášho domu. Majú sa toho obávať bratislavskí psíčkari? No, možno áno. Mesto totiž rokuje s novou firmou, ktorá by zatúlané zvieratá odchytávala. Háčik je v tom, že by z ulice putovali na východ Slovenska. Ak sa vám v Bratislave stratí pes, zrejme ho pôjdete hľadať do Košíc. Zatúlané psi doteraz odchytávala Sloboda zvierat. 31. januára jej končí zmluva s mestom a radnica teraz podľa zákona oslovila viacero uchádzačov, kandidátov je aj firma z Košíc. Predstava, že bratislavské túlavé zvieratá budú končiť v karanténnej stanici v Košiciach, je absolútne nepredstaviteľná. Košická firma si to ale predstavuje takto. Psa, ktorý je začipovaný, skúsi vrátiť majiteľovi ešte v Bratislave. No a ostatné pôjdu do karantény na východ. Majiteľ, keď preukáže vlastnícky vzťah, tam mám zvieraťu, si ho bude môcť vyzvihnúť, alebo firma mu bude musieť na náklady majiteľa vrátiť. Súťažou nesmiete diskriminovať sídlo firmy. Môže sa uchádzať aj americká firma alebo austrálska. Dôležité je to, aby prevádzky, ktoré mi realizujú zákazku, boli situované v rámci slovenskej metropoly. No a zrejme na tom firma pohorí. Jedinú karanténu pre zvieratá má v Bratislave Sloboda zvierat. Firme z Košíc ju ponúknuť nechce. Určite to táto spoločnosť nezvládne, vôbec nevedia, o akom počte zvierat hovoríme. Je to okolo 130 psov. Trúfate si to zvládnuť? Určite. Firma má mestu do zajtra predložiť doklady, či v Bratislave pre zvieratá zabezpečí karanténu, alebo nie. Ak vyhodnotíme, že kritériá, ktoré nám ponúkli, nezohľadňujú požiadavky bratislavského magistrátu, tak s veľkou pravdepodobnosťou tento rok bude karanténu a sanáciu opäť realizovať Sloboda zvierat. Zuzana Tyňová, televízia Markíza. Sú stále nažive, no napriek tomu klopú na nebeskú bránu. Svetový